Poslanci sa stretli na mimoriadnom zasadnutí. Večerné prehliadky mali v tomto roku veľký úspech. Loretánske dni opäť pritiahli stovky veriacich. Letná príprava končí a o niekoľko dní štartuje nový ročník najvyššej hokejovej súťaže. Na štvrtok 5. septembra pozval primátor Skalice Stanislav Chovanec poslancov mestského zastupiteľstva na mimoriadne rokovanie. Tak zvolal som mimoriadne zastupiteľstvo kvôli dvom dôležitým veciam. Jedna vec je tá, že vlastne nemocnica v rokoch ešte pred rekonštrukciou vytvorila stratu vo výške 2,5 milióna eur a rozhodlo sa, že bude zvolané valné zhromaždenie fakultnej nemocnice na 16. septembra s tým, že jediným bodom alebo jedným z bodov bude aj navýšenie základného imania o 2,5 milióna eur, aby sme vlastne vykryli stratu v podstate z minulých rokov, aby nemocnica, dá sa povedať, bola stabilizovaná, aby v podstate nemala problémy. Vlastne toto bolo prerokované minulý týždeň, myslím 3. septembra na zasadnutí na zastupiteľstve vyššieho územného celku, ktoré odsúhlasilo navýšenie základného imania s tým, že vyšší územný celok sa nebude na tomto navýšení podieľať. Ja som dal v podstate návrh na dve uznesenia. Jedno je v zásade odsúhlasenie navýšenia základného imania a druhé je to, že mesto sa nebude podieľať na tomto navýšení základného imania. No a druhým bodom bolo vlastne tá vec, že mali sme schválené z Euroveru financovanie projektov, ako bola rekonštrukcia domova dôchodcov, ako bolo v podstate výstavba pavilónu pre ležiacich. No ale vlastne máme ešte veľa ďalších projektov, ktoré financujeme z vlastných zdrojov, takmer 1 000 000 eur máme z vlastných zdrojov, to znamená v podstate sme si schválili uznesenie, že z tohto Euroveru môžeme financovať aj iné projekty. Uznesenie k bodu rokovania o navýšení základného imania Skalickej fakultnej nemocnice bolo schválené, ale nie všetkými poslancami. Kedysi, keď mala nemocnica problémy, Skalica sa rozhodla a jej občania, že jej pomôžu. Takže za peniaze Skaličanov vstúpila Skalica do nemocnice. Časom sa tam pomohlo niekoľkými desiatkami miliónov korún v tom období, keď na tom nemocnica bola veľmi zle. Teraz sa nemocnici naopak darí. Podľa posledných výsledkov je tam zisk a vlastne Skaličania by mali mať nejaký príjem z tohto, že ju zachránili a že sa jej teraz darí. Naopak, v tejto chvíli sme sa vzdali nášho podielu ako Skaličania. Podiel Skaličanov na nemocnici klesol z 30% až len na 8% aj týmto hlasovaním a jednoducho nemohli sme podporiť taký krok, ktorý vlastne Skaličanov o tú nemocnicu pripravil. Lebo, to je dôležité pripomenúť, Skalickú nemocnicu ovláda súkromný investor. Keď Skalica vstupovala do nemocnice, bolo to aj za tým účelom, aby sme tam zachovali tie oddelenia a také prevádzky, ktoré aj nebudú možno komerčne úspešné, ale poskytujú službu Skaličanov. Teraz, keďže sme nad ňou stratili kontrolu, celú nemocnicu v podstate už ovláda súkromný investor, je predpoklad, že sa budú niektoré oddelenia zase zatvárať a budú sa udržovať len tie oddelenia a prevádzky, ktoré budú komerčne úspešné. To je v priamom rozpore s tým, prečo Skaličania kedysi nemocnicu zachránili a pomohli jej. Hovoríte o 30%, ale mesto tam malo 13%, nie 30%. Ešte predtým, teraz klesáme z 13, už klesáme z 13 na 8, ale ešte predtým, na tom úplnom začiatku sme mali takmer 30. Časom to kleslo až na 13, to sa nás dokonca ani na tom zastupiteľstve veľmi nepýtali, ale v tomto momente je dôležité, že strácame aspoň taký ten kontrolný balík. Doteraz sme mohli vytvárať takú dvojtretinovú väčšinu, ktorou sme mohli blokovať tie najhoršie rozhodnutia voči skalickým občanom. Teraz, keď spadneme až na tých 8 po tom poslednom hlasovaní, nemáme vplyv vôbec na nič, lebo súkromný investor už má 2/3. Myslíte si, že súkromný investor bude mať záujem na to, aby nejak okradol Skaličanov alebo aby zlikvidoval nemocnicu? Určite nie. My si myslíme, že súkromný investor bude postupovať ako každý súkromník. Čiže on nemocnicu ponechá, ale určite ju neponechá v takom stave, akom by sme si ju mohli riadiť aj my, Skaličania, že by sme tam zanechali aj tie oddelenia, prípadne tie pozície, tie služby, ktoré jemu ako súkromnému investorovi nebudú pripadať profitabilné. Prečo ste zahlasovali za návrh?
No pretože nemocnica je moja srdečná záležitosť. Som Skaličanka a myslím si, že toto zariadenie musíme zachovať pre nás teraz žijúcich a pre budúce generácie. Ja si myslím, že tá nemocnica potrebuje túto podporu a to navýšenie základného imania, pretože sme na polceste, ešte není dobudovaná, ešte tam treba urobiť kus práce. A je pravdou, že čiastočne mesto dochádza o majetok, ale občania neprichádzajú o ten majetok. Ten majetok je tu a môžu ho v plnej miere využívať. A myslím si, že by sme mali byť vďační za to, že to tu máme. Pred navýšením vlastnilo mesto Skalica 13,3% akcií v hodnote 623 765 eur. Po navýšení o 2,5 milióna eur bude mesto Skalica vlastniť 8,7% akcií v hodnote 623 765 eur. Znížením percentuálneho podielu z 13 na 8% sa hodnota akcií v eurách teda nezmení. Jedným z najvýznamnejších podujatí skalickej farnosti, ktoré každoročne pripravuje rímskokatolícky farský úrad a veriaci, sú Loretánske dni. Už je to 311 rokov odvtedy, čo bola v slávnostnej procesii prinesená socha svätej Panny Márie Loretánskej, zhotovenej z tmavého dreva rezbárom Jánom Ignácom Bendlom z Viedne do Skalice. Pri príležitosti zriadenia presnej kópie Loretánskej kaplnky v kostole Milosrdných bratov a prenesenia sochy sa každoročne v septembri konajú Loretánske dni. Tento raz sa konali od 31. augusta do 8. septembra. Počas celého týždňa sa uskutočnilo viacero svätých omší a stretnutí veriacich s duchovnými. Bol to týždeň plný modlitieb a rozjímania, ktorý vyvrcholil v nedeľu 8. septembra slávnostnou svetou omšou vo farskom kostole. Celebroval ju emeritný biskup Dominik Tóth. S radosťou som to prijal preto, že si vážim takúto krásnu tradíciu, aká je v Skalici. Je to znamenie, že sa buduje na tých pevných základoch z histórie. Skalica musí mať veľmi dobré základy kresťanského života. Pravda, pôsobili tu na viacerí reholníci a potom teda aj ostatní kňazi. Potom, čo nám Skalica hovorí, odtiaľto vyšli významní aj mužovia. My ani nevieme celkom doceniť hodnotu toho dneska, čo to znamená aj takáto slávnosť. Ja na to tak pozerám, že všetci tí ľudia, ktorí sú tam, vyznávajú svoju vieru aj takto navonok a na to všetko, že sa takto vinú k Matke Božej. Po svätej omši nasledoval tradičný sprievod od farského kostola do kostola Milosrdných bratov. Tu sa biskup ešte krátko pomodlil s veriacimi a potom bola socha svätej Panny Márie Loretánskej opäť na rok uložená vo vzácnej napodobenine Loretánskej kaplnky. Matku Božiu si uctievam zvlášť. Od seminárskych rokov mali sme mladého špirituála, ktorý nás uviedol do dokonalej mariánskej úcty podľa svätého Grignona, ktorú nasledoval potom svätý Otec s tým, že sa jej odovzdal celý som tvoj. Odvtedy ma ako si vedie práve tento spôsob uctievania Panny Márie. A najnovšie, to, čo som hovoril v kázni, my nevládzeme ani len pochopiť, nemáme ani pojmy na to, že čo je Panna Mária ozdobená darmi Najsvätejšej Trojice v nepoškvrnenom počatí. Že až vo večnosti to my spoznáme, čo všetko ona dostala a len tak mohla byť schopná byť matkou Ježiša Krista. Len tak je možné, že ona má napríklad účasť na múdrosti Božej, vedomosti Božej, že ona každého jedného z nás tak miluje, ako by mala len jedno to isté dieťa a toľko sa nám venuje. Som vďačný Pánu Bohu, že celý týždeň našich loretánskych dní bol veľmi požehnaný. Ľudia prichádzali vo veľkom počte. Som veľmi rád aj za kazateľov, ktorí oslovili ľudí a najmä aj za otca biskupa, ktorý naozaj je taký mladý duchom, sa nám veľmi krásne prihovoril, pozbudil rodiny, aj všetkých prítomných a preto sa už teším na budúci rok, na budúce Loretánske dni.
3. septembra sa malá zasadačka Skalickej radnice stala dejiskom pravidelného stretnutia starostov a primátorov okresu Skalica. Do parlamentu ide návrh viacerých zákonov, ktorí sa dotýkajú nielen samosprávy, ale určite aj občanov. Vlastne je to v podstate nový sociálny zákon, ktorý podľa môjho názoru, keď prejde, veľmi sťaží situáciu v rámci domovov pre seniorov. To znamená, dá sa povedať, veľmi by zaťažil vlastne občanov. Takisto v tom zákone jedna veľmi dôležitá vec, a to je tá, že keby niekto išiel do súkromného zariadenia a nemal by na to peniaze, tak by mesto malo, čiže občania by mali v zásade za ňo doplácať. Samozrejme aj otázka vlastne výberu daní, pretože daň zo závislej činnosti, z ktorej je mesto financované, sú financované regionálne kompetencie, je v podstate nižšia, ako sa predpokladalo, čiže určite to robí problémy samospráve. Ďalej v podstate sme rokovali o tom, že sa blíži vlastne rada ZOZO, Združenia miest a obcí Záhorskej oblasti, kde som predseda, kde vlastne by mal byť snem, ktorý by mal zmeniť názov ZOZO na Združenie miest a obcí Záhorie. No a potom vlastne blížia sa vúckové voľby, to znamená v podstate klub starostov jednoznačne podporil do vyššieho územného celku za poslancov vlastne primátora Kbelov Jožka Hazlingera, primátora Holíča, Zdenka Čambala a mňa. Desiateho septembra sa uskutočnil Deň otvorených dverí štátneho archívu v Skalici na tému genealógia. Návštevníci mali možnosť bezplatne nahliadnúť do matrix pred vyše 100 rokov, pozrieť si zápis o narodení alebo sobáši z uplynulého polstoročia, prezrieť si priestory archívu a spoznať prácu archivárov. Archív navštívil v prievode primátora Skalice bývalý prezident Slovenskej republiky Rudolf Schuster, ktorý v ten deň v jezuitskom kostole otvoril medzinárodnú konferenciu Stredoeurópskej vysokej školy. Historický archív Skalice kráľovského mesta v rámci Dňa otvorených dverí navštíviť není každodenná príležitosť. Videl som také zaujímavé historické listiny, ktoré sa hockomu neukazujú, tak veľmi si to vážim a môžem len blahoželať k tomu, čo tu máte. No, mesto samo o sebe som poznal aj predtým, že je pekné, čisté, rekonštruované. Ľudia ho majú radi, ja tiež tu rád chodím. No a dneska sa koná aj tá konferencia o ekológii, o oteplovaní. Univerzita tunajšia robí medzinárodnú konferenciu, čo je tiež veľmi pozitívne, s takou účasťou medzinárodnou je veľmi pozitívny krok. A ešte keď sa to robí v takom prostredí kostola, rekonštruovanom, tak to je ozaj veľmi dobrý pocit. To je jediné mesto snáď na svete, ktoré má ako škola takýto skvost, ktorý slúži pre konferencie, promócie a iné veci, takže Skalica môže byť na to hrdá, že to má. Prezrel si aj centrum mesta i výrobu skalického trdelníka vo františkánskom kláštore. Domáci prestolní, ja bych vás som mene svadebných rodičov privítal na tejto našej zešlosti. Sú veľmi rád, že sme sa tu takto zešli a aby vám predstavil našu svadební chasu, mám tu kamarádu, priateľu, ktorí došli aj spoza hraníc. V piatok 6. septembra sa uskutočnila posledná sezónna nočná prehliadka na tému Skalická svadba. Pre veľký záujem sa táto nočná prehliadka uskutočnila už v repríze a zúčastnilo sa jej rekordných 132 návštevníkov. Na skalickej svadbe sa predstavili všetky kroje z okolia, ale aj zo Skalice. Potom sme navštívili mestský úrad, kde sme si pozreli hlavne obradovú miestnosť, taktiež aj výrobu skalickej torty. Troufali byste si na takovou výrobu? Určitě ne, protože si myslím, že to patří do rukou odborníka. A by si to někdy zkusil? No, rád by som. V Gladaného kurii sa uskutočnila odobierka a následne sme sa presunuli do jezuitského kostola, kde bol samotný obrád a v Dome kultúry na záver sa uskutočnila svadobná veselica. Okrem pracovníkov turistickej informačnej kancelárie sa na príprave skalickej svadby podielalo divadlo pána Janíka, pán Šurín ako organista, Kamila Kozinová speváčka a mnoho ďalších. Nočné prehliadky boli už v minulom roku mimoriadne navštevované.
Prvá téma už začala v apríli, boli to tradície Skalice, tak ako ich nepoznáte, potom boli technické pamiatky, noc strašidiel a skalická svadba. Minulý rok nočné prehliadky navštívilo 530 návštevníkov a tento rok to bolo 689. Medzi najzaujímavejšie patrila Noc strašidiel, tu sme museli spraviť aj v repríze a taktiež aj skalickú svadbu. Letná turistická sezóna sa uzavrie tradične v posledný deň skalických dní v nedeľu 15. septembra. Týmto termínom však nočné prehliadky nekončia. Plánujeme urobiť nočnú prehliadku mikulášsku pre deti, kde bude aj mikulášska diskotéka a pre dospelých vianočnú. Koncertom norského organistu Andersa Dala sa v nedeľu 8. septembra skončil 8. ročník Medzinárodného festivalu chrámovej a organovej hudby Muzika Sacra Skalica. Návštevníci si v jezuitskom kostole vypočuli diela starších i mladších skladateľov a opäť sa presvedčili o výnimočnej akustike tohto priestoru. Koncert v sprievode prednostu Mestského úradu Antona Bobríka navštívila norská veľvyslankyňa na Slovensku Inga Magistadová. Skalickí hokejisti majú za sebou letnú prípravu i sériu zápasov pred nadchádzajúcou sezónou. Tak myslím si, že to bylo celkem v pohodě. Byli jsme spokojeni s přístupem všech hráčů, dávali do toho opravdu hodně. Zažili jsme tam v přípravě jak výhry, tak prohry, což si myslím, že je dobře, aby jsme vždycky měli od čeho se odrazit a všechno ukáže stejně, jestli ta příprava byla dobrá, až samotná sezona. Aké slabiny odkryli prípravné zápasy? No, hlavně střední pásmo, obranné pásmo, na tom si myslím, že dělá každé mužstvo před sezónou. Že máme tady zase nové 2 pětky, odešlo plno hráčů od Holoviče přes, samozřejmě skončila největší ikona Žigmund Pálfy a ten bude chybět obrovský a musíme sem semknout a hlavně vycházet z obrany, protože jsme několik zápasů v přípravě, ať už začali špatně, že jsme dostali plno branek během pár minut a pak samozřejmě se ta hra vyrovnala, ale už jsme to neotočili. A nebo naopak jsme zase se Zlínem už vedli 5-1 na Rona Kape a nakonec jsme to mohli i ztratit, protože jsme chtěli přidat další 6. 7. gól a místo, aby jsme tu hru zablokovali. Počas série prípravných zápasov bol kapitánom tímu René Školiak. Po minulej sezóne sa podrobil operácii kolena. Tak ja si myslím, že po tej operácii z kolena som nemal žiaden problém s letnou prípravou a aj keď som nedal, dalo by sa povedať, žiaden gól v príprave, tak si myslím, že ako herne som bol sebou spokojný a verím, že moja výkonnosť bude od každého zápasu v základnej časti len rásť. Ako je podľa vás pripravené mužstvo? Tak ja si myslím, že tréner sa snažil vstepiť nejaké svoje nové prvky, ale hovorím, uvidí sa aj v základnej časti, ale verím, že podľa toho, ako kúkam na chalov, tak každý sa už teší na to prvé kolo, aby to, dalo by sa povedať, správne naštartovali sme a verím, že budeme úspešní a budeme priťahovať divákov na zimný štadión. Najmä pred sezónou je vždy sledovaný káder, príchody i odchody hráčov. My ten káder nemáme uzavřený, jako ten se může pohybovat podle výkonnosti hráčů v sezóně do přestupních termínů. Samozřejmě někdo mu, když se bude dařit, nešá se do toho, když to nejde, tak ten káder nikdy není uzavřený. Pred prvým zápasom je cieľ trénera jasný. No zvítězit, protože jsme v přípravě nevyhráli ani jeden zápas v Skalici, takže už jenom kvůli divákům jsme přišli se podívat a bohužel se nám nepovedlo vyhrát, tak věřím, že vyhrajeme s Martinem doma ten první zápas v sezóně. V úvode sezóny čaká na Skaličanov počas jedného týždňa až 5 zápasov. Tak ja si myslím, že na začiatok je to veľmi dobré, lebo väčšinou mužstva majú na začiatku sezóny veľmi dostatok síl a možno sme radi, že sme to chytili úplne v tom na začiatku, kde dalo by sa povedať, budeme dosť vládať a verím, že získame čo najviac bodov možných z toho, aby sme boli úspešní. Prvý majstrovský zápas novej sezóny Skaličania odohrajú na vlastnom ľade v nedeľu 15. septembra. V Hand Aréne privítajú MHC Martin.
Pred dvermi sú 23. Skalické dni. Ich program začína v piatok 13. a končí v nedeľu 15. septembra. Pozýva vás na ne primátor mesta. Myslím si, že organizátori sa snažili tak, aby naozaj ten program bol kvalitný, aby v podstate ľudí zaujal v rámci mesta. Okrem normálnych jarmokov a trhov ako takých bude v piatok o 17. hodine slávnostné mestské zastupiteľstvo, kde budú odovzdané ceny primátora a ceny mesta. Samozrejme v piatok určite sa všetci Skaličania, ja samozrejme s nimi teším na ohňostroj. V sobotu začnú v podstate jarmaky, tak ako vždy. Okolo 3:30 by mal byť vlastne slávnostný sprievod a slávnostné otvorenie Skalických dní. Na večer je nachystaný zaujímavý program. Mňa teší, že pozvanie prijali aj v podstate družobné delegácie. No a v nedeľu klasika odovzdávanie doženkového venca, kde vlastne prvýkrát budeme vlastne v podstate prijímať doženkový veniec. Bude prítomný nielen katolícky pán dekan, ale v podstate bude aj evanjelický farár. A potom už v podstate klasické ukončenie turistickej sezóny, ktorá si myslím, že bola veľmi úspešná. A potom samozrejme v podstate to zakončíme asi prvým majstrovským zápasom s Martinom. Čiže keď nám vyjde počasie, myslím si, že ľudia budú spokojní a samozrejme týmto by som ich aj všetkých chcel srdečne pozvať na Skalické dni. Pri príležitosti Dní európskeho kultúrneho dedičstva a Skalických dní 2013 sa uskutoční Deň otvorených dverí Záhorského múzea po oba víkendové dni od 10. do 18. hodiny. Zdarma bude sprístupnená aktuálna výstava, stála expozícia i galéria Juliusa Koresku. Na sobotu 14. septembra pripravilo IKCM dvere ďalší ročník multižánrového festivalu Hudba pod hradbami v Orlovni. Jeho začiatok je už od 14. hodiny. Všetky potrebné informácie o programe Skalických dní i o sprievodných podujatiach sa dozviete na webovej stránke mesta Skalica.